Jagger, dobrý večer. Sme veľmi radi, že ste zavítali na Slovensko. Vy teraz hráte v nemenovanom nejakom farmárskom klube, ktorý je pomenovaný podľa nejakého dobytka, nejaké Buffalo, alebo neviem, pomôžte mi trošku. Washington, Buffalo, Washington. A tam akože teraz ste dali pár gólov, ale nemáte zrovna najlepšiu formu, že v čom to vidíte, že venujete sa iným veciam, alebo jednoducho máte pocit, že to odišlo, alebo treba niečo iné chytiť? No to určite ne, to nemám taký pocit. Tak jednou si nahoře, jednou si dole, lebo to, aby tam dával góly, je Petr Bondra ze Slovenska. Áno, to si pamätáme. Demitra dal ten víťazný gól. Či to bolo na olympiáde? Neviem, tejto chvíli. Na olympiáde tam s tomu úspěšní nebyli Slováci. Boli Slováci na olympiáde? No byli, ale jako by tam nebyli. No, však to sa tak podobá. Dobre, pán Jagger, chodíte do Las Vegas míňať koruny, hej, life is like a gambling, ale nejak sa nedarí, že... Čo vás k tomu vedie, že takto zabíjate čas, že není sú nejaké veci, ktoré by ste mohli bohumilejšie rozvíjať, dajme tomu podporu českého hokeja, alebo nejak tak? No člověče, ty máš nějaký milný informace, já jsem v Las Vegas nebyl poslední 4 roky. Ale boli ste tam, my to o vás vieme. Kdy jsem tam byl? Tam ste hrali pri takom automate správa. Ja to mám z dobrých zdrojov. Jo, tak to máš nějaký divný zdroj, to musím nějaký zdroj zo Slovenska, protože v Čechách by ti to nikdo neřekl. Každá hviezda raz niekedy zhasne, v podstate aj vy pociťujete niekedy úpadok kvalitatívnej formy, ktorú v sebe máte. Čo chcete robiť ako v budúcnosti? Predsa akože môže dojsť zraneniu. Čo budete robiť? Budete predávať zmrzlinu alebo... To já nevím právě, já ještě tady o těch věcech nepřemýšlím, protože teď momentálně jsem zdravý. A na to, aby moje hvězda nepoklesla, to záleží všechno na mě, protože zdraví mám a na to, jaká bude forma, to bude záležet na mě, jestli jsem tomu schopný obětovat všechno. Takže nepomýšľate o tom, že by ste zavesili tie korčule na hřebík, ako sa hovorí, a venovali sa nejakej inej plitkej činnosti, teda menej plitkej činnosti, ako behať len po ľade? Zatím si pořád hrál hokej. Je to docela dobrý zaměstnání. Je. Ja byť vo vašom mieste, korčulujem taký. Pán Jagger, ďakujem v tejto chvíli za rozhovor, nenevajte sa, že som vás zdržal. Nech vám to korčuluje, pozdravte celý český tým a nech sa tešia na nás. No, my se těšíme. Nech to bude nejaký duál. Jo, ďakujem. Priatelia, odchádza svetová legenda, hokejista Jaromír Jágr, ktorý v tejto chvíli si uvedomil, že aj hokej má svoje mantinely. Napravo a naľavo. Laco v Kantni, pozdravujem vás. Ahoj. Váš priateľ je kulturista a váš mi vyznávať fitness. Prenesol sa tento vzťah športu aj na vás? Môj priateľ je kulturista? To ste kde počuli? Čak, nie? S kým ste si ma pomýlili? No, však hovorí sa ako... Vy máte kulturistu, priateľa, nie? Počkaj, už. Absolutne nie. Viete, ako sa volám ja? No, pani Studeničová. Ďakujem za rozhovor.